Ondro bol strašne nervózny. Domáca. Celú cítiť brokolicu, ale aj hrášok. Pán odborník, a necítil bujom. Chceš metličku, kapka? Nejde mi proste vytriediť to, čo chcem a to, čo nechcem. Čo jedlo, tak to problém. Ja už naozaj neviem, čo je na ten tanier dám. Tvarila sa tak, ako keby som niečo hnusné položil na tanier. Však sa na to pozri, čo to robí. Pozri. Čo? Humpty Humpty. Toto je pre mňa ideálny dezert. Sám to si cením, ďakujem. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.